Stanica Čadca. K nástupišťu 3, koľaj 3, príde medzištátny rýchlik 421 Excelsior z Chebu do Košíc. K nástupišťu 3, koľaj 3, príde medzištátny rýchlik 421 Excelsior z Chebu do Košíc. Vlak pokračuje do staníc Žilina, Vrútky, Kráľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Tisák a Košice. Pravidelný príchod 6 hodín 0 minút. Súprava je zaradená od vozňa číslo 361 v čele súpravy po vozeň číslo 374 na konci súpravy. Lôžkové vozne číslo 361, 362 a ležadlový vozeň číslo 363 sú zaradené v prednej časti vlaku. Lôžkové vozne číslo 373, 374 a ležadlový vozeň číslo 372 sú zaradené v zadnej časti vlaku. Vozeň prvej triedy číslo 371 je zaradený v zadnej časti vlaku. Stanica Čadca. Pri nástupišti 3, koľaj 3, stojí osobný vlak 3903 zo Skalitého Serafínova. Vlak pokračuje do staníc Čadca mesto, Oščadnica, Krásno nad Kysucou, Dunajov, Ochodnica, Kysucké Nové mesto, Rudina, Brodno a Žilina. Pravidelný odchod 5 hodín 34 minút. Vlak je pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde. Stanica Čadca. K nástupišťu 3, koľaj 3, chádza medzištátny rýchlik 421 Excelsior z Chebu do Košíc. Stanica Čadca. Pri nástupišti 3, koľaj 3, zastavil medzištátny rýchlik 421 Excelsior z Chebu do Košíc. Stanica Čadca. Pri nástupišti 3, koľaj 3, stojí medzištátny rýchlik 421 Excelsior z Chebu do Košíc. Stanica Čadca. K nástupišťu 2, koľaj 7, príde osobný vlak 3904 zo Žiliny. Pri Makovskom nástupišti koľaj 101 je pristavený motorový osobný vlak 4004 do Makova. Pravidelný odchod 6 hodín 31 minút. Stanica Čadca. Pri nástupišti 3, koľaj 3, stojí medzištátny rýchlik 421 Excelsior z Chebu. Vlak pokračuje do staníc Žilina, Vrútky, Kráľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Tisák a Košice. Pravidelný odchod 6 hodín 3 minúty. Vlak je pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde. Stanica Čadca. K nástupišťu 3, koľaj 2, príde medzištátny vlak Eurocity 230 Kysuca zo Žiliny do Ostravy Svinova. Attention please, the Eurocity train number 240 Kysuca from Žilina to Ostrava Svinov will arrive at platform number 3, line number 2. K nástupišťu 3, koľaj 2, príde medzištátny vlak Eurocity 230 Kysuca zo Žiliny do Ostravy Svinova. Vlak pokračuje do staníc Třinec, Český Těšín, Havířov, Ostrava Vítkovice a Ostrava Svinov. Pravidelný príchod 12 hodín 12 minút. Súprava je radená od vozňa číslo 367 v čele súpravy po vozeň prvej triedy číslo 372 na konci súpravy. Súprava sa v stanici Ostrava Svinov privesuje na súpravu vlaku 110 do Prahy hlavnej stanice. Súprava sa v stanici Ostrava Svinov privesuje na súpravu vlaku 110 do Prahy hlavnej stanice. Súprava sa v stanici Ostrava Svinov privesuje na súpravu vlaku 110 do Prahy hlavnej stanice. Súprava sa v stanici Ostrava Svinov privesuje na súpravu vlaku 110 do Prahy hlavnej stanice. Súprava sa v stanici Ostrava Svinov privesuje na súpravu vlaku 110 do Prahy hlavnej stanice. Súprava sa v stanici Ostrava Svinov privesuje na súpravu vlaku 110 do Prahy hlavnej stanice. Súprava sa v stanici Ostrava Svinov privesuje na súpravu vlaku 110 do Prahy hlavnej stanice. Súprava sa v stanici Ostrava Svinov privesuje na súpravu vlaku 110 do Prahy hlavnej stanice. Súprava sa v stanici Ostrava Svinov privesuje na súpravu vlaku 110 do Prahy hlavnej stanice. Súprava sa v stanici Ostrava Svinov privesuje na sú
Attention please. The Eurocity train number 240 Kysuca from Žilina to Třinec, Český Těšín, Havířov, Ostrava Vítkovice and Ostrava Svinov with the regular arrival at 12 hours 12 minutes will arrive at platform number 3, line number 2. The train is arranged in a standing order starting with car number 367 at the front of the train. The first class car number 372 is at the back of the train. From Ostrava Svinov station the train will continue as a train number 110 to Praha hlavná stanica. Železničná polícia upozorňuje cestujúcich, aby dbali o svoje osobné veci a nenechávali ich vo vlaku bez dozoru. 3, Kolaj 2, príde medzištátny expresný vlak 140 Besky zo Žiliny do Prahy hlavnej stanice. Stupišťu 3, Kolaj 2, chádza medzištátny expresný vlak 140 Besky zo Žiliny do Prahy hlavnej stanice. Na stupišti 3, Kolaj 2, zastavil medzištátny expresný vlak 143 Kysuca z Prahy hlavnej stanice do Žiliny. Pri nástupišti 3, Kolaj 2, stojí medzištátny expresný vlak 143 Kysuca z Prahy hlavnej stanice. Vlak pokračuje do staníc Kysucké Nové Mesto a Žilina. Pravidelný odchod 11 hodín 45 minút. Súprava je radená od vozňa prvej triedy číslo 372 v čele súpravy po vozeň číslo 367 na konci súpravy. Pri nástupišti 3, Kolaj 3, zastavil medzištátny expresný vlak 145 Odra z Prahy hlavnej stanice do Žiliny. Pri nástupišti 3, Kolaj 2, stojí osobný vlak 78-83 do Skalitého. Vlak pokračuje do staníc Čadca Mesto, Ošťadnica, Krásno nad Kysucou, Dunajov, Ochodnica, Kysucké Nové Mesto, Rodina, Grodno, Žilina, Parín, Prúdky, Turany, Kradovany, Ľubochňa, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Liptovský Hrádok, Štrba, Svit a Poprad Tatry. Pravidelný odchod 13 hodín 52 minút. Medzištátny expresný vlak 147 Jan Werner z Prahy hlavnej stanice. Vlak pokračuje do staníc Žilina. Pravidelný odchod 17 hodín 43 minút. Vlak je pripravený na odchod. Ukončite nástup. Vlak hneď odíde. Motorový osobný vlak 4016 do Makova. Pravidelný odchod 18 hodín 42 minút. Osobný vlak 2908 smer Svrčinovec zastávka, Mosty u Jablunkova zastávka, Mosty u Jablunkova a Bohumín. Pravidelný odchod 12 hodín 37 minút. K makovskému nástupišťu Kolaj 101 príde osobný vlak 4011 z Makova s pravidelným príchodom 12 hodín 23 minút. Pri nástupišti 2 Kolaj 5 stojí medzištátny osobný vlak 2908 do Bohumína. Pravidelný odchod 12 hodín 37 minút. Vlak je pripravený na odchod. Ukončite nástup. Vlak hneď odíde. 2 príde osobný vlak 3950 zo Žiliny do Skalitého. Vlak pokračuje do staníc Svrčinovec, Čierne Pričadci zastávka, Čierne Polesie, Skalité zastávka a Skalité pravidelný príchod 12 hodín 20 minút. Pri makovskom nástupišti Kolaj 101 zastavil osobný vlak
smer, Čadca mesto, Ošťadnica, Krásno nad Kysucou, Dunajov, Ochodnica, Kysucké Nové Mesto, Rudina, Brodno a Žilina. Pravidelný odchod 12 hodín 29 minút. Pri nástupišti 3, Koľaj 2, stojí osobný vlak 3950 zo Žiliny. Vlak pokračuje do staníc Svrčinovec, Čierne Pričanci zastávka, Čierne Polesie, Skalité zastávka a Skalité. Pravidelný odchod 12 hodín 31 minút. Pri nástupišti 2, Koľaj 5 je pristavený medzištátny osobný vlak 2908, smer Svrčinovec zastávka, Mostigu Jablunková zastávka, Mostigu Jablunková a Bohumín. Pravidelný odchod 12 hodín 37 minút.